Tak, drahí priatelia, opäť vás pozdravujem. Veľmi som rád, že sa opäť môžeme vidieť. Opäť môžeme spolu stráviť dobrý, príjemný čas v Božej prítomnosti, v Božej sláve. A samozrejme si to uvedomujem, že o mnoho lepšie by bolo, keby aj fyzicky sme sa vedeli stretnúť, ale na druhú stranu môžeme byť vďační Pánovi, že máme tieto komunikačné kanály, máme túto komunikačnú techniku a vieme byť in touch, vieme byť stále v spojení, aspoň takýmto spôsobom. A minule som o tom rozmýšľal, čo by robil apoštol Pavol v našej dobe. A vieme, že Pavol, keď cestoval a nemohol byť na tých rôznych miestach, tak posielal listy, písal listy, ale osobne som presvedčený, že keby žil v tejto dnešnej dobe, tak určite by využíval práve, možno by aj písal, ale s veľkou pravdepodobnosťou by využíval práve túto možnosť, aby posielal tieto video odkazy do rôznych zborov alebo rôznym veriacím jednotlivým a takýmto spôsobom by sa šírilo Božie slovo, pokiaľ v tej dobe by mali k dispozícii túto techniku. Takže my sme ľudia, ktorí kráčame s dobou a využívame tieto vymoženosti na Božiu slávu, využívame ich na to, aby Božie kráľovstvo mohlo rásť, aby sa mohlo rozpínať a aby mohlo napredovať. Takže ešte raz, nech vás Boh všetkých veľmi mocne, veľmi silne požehná. A hneď môžeme sa pozrieť, urobíme nejaký príhovor k zbierke. Rád by som sa vám prihovoril, čo sa týka zbierky. Takže nájdime prvú kronickú knihu, 29. kapitolu. A budeme čítať Božie slovo od prvého verša. Je to veľmi známa pasáž, veľmi zaujímavá, kde Dávid robil zbierku na stavbu chrámu. Ešte robili iba prípravy, ešte ani nestávali chrám, ale robili tie prípravy, pripravil architektúru, zhromažďoval materiál a dopredu pripravovali všetky finančné zdroje, ktoré na to boli potrebné. A my vieme, že aj cirkev je Boží chrám v dnešnej dobe. Boh nebýva v chrámoch učinených rukou, ale býva v životoch ľudí a cirkev ako taká, a apoštol Pavol nám o tom hovorí, je chrámom Svätého Ducha v tejto dnešnej dobe. Takže aj my na budovanie Božieho diela, na budovanie cirkvi prinášame tiež finančné materiálne obete, ktoré sú s týmto spojené. A keďže nabehli sme na tento spôsob vysielania a vyzerá to tak, že ešte s veľkou pravdepodobnosťou niekoľko, možno aj mesiacov budeme nútení v nejakej forme fungovať takýmto spôsobom, aj keď sa povolia zhromaždenia, tak nebudú veľmi veľké. Kvôli tomu dostal som takú veľkú túžbu, aby sme vytvorili jedno video, jedno televízne štúdio, odkiaľ by sme mohli vysielať potom aj v budúcnosti, aj ďalej by sme mohli pokračovať. Takže pokiaľ chcete na to prispieť, budeme veľmi radi. Tá suma, ktorú by sme radi dali dohromady, je niekde okolo 5000 eur, okrem tých štandardných výdavkov, ktoré máme. A pokiaľ vám to niečo dáva, prináša to do vašich životov táto videoslužba, môžete na to prispieť. A pokiaľ budete posielať svoje dary na túto službu, príspevky, tak uvedte tam, prosím vás, video štúdio, aby vedeli sme, že to nie je na pokrytie nájmov a všetkých štandardných výdavkov, ktoré sú, ale že to je špeciálne na túto videotechniku, ktorú máme, lebo radi by sme vymenili aj kamery, kúpili profi osvetlenie a tak ďalej, vybavili štúdio. A samozrejme, táto technika nie je ako počítač, že za pol roka už bude niekde úplne mimo, bude tu niečo nové, ale je perspektíva, že 5-10 rokov veľa z tých vecí, ktoré sa kúpia, môžeme ďalej používať, teda má to veľkú pridanú hodnotu aj pre budúcnosť. Takže poprosím vás, nájdime, môžeme pozrieť tú 29. kapitolu a budeme čítať od prvého verša. A potom povedal kráľ Dávid celému zhromaždeniu: Šalamún môj syn je jediný, ktorého si vyvolil Hospodin a je ešte len chlapec a útli a dielo je veľké, lebo to nemá byť palác pre človeka, ale pre Hospodina Boha.
a ja som celou svojou silou pripravoval pre dom svojho Boha zlato na zlaté nádoby, striebro na strieborné, meď na medené, železo na železné a drevo na drevené, onychínové kamene a kamene na vrúbenie, aj karbunkulové kamene a kamene rozličných farieb a všelijaké drahé kamene a mramorové kamene na množstvo. A ešte krome toho, pretože mám záľubu v dome svojho Boha a keďže mám vlastného zlata a striebra, dal som aj nad to pre dom svojho Boha, nad všetko to, čo som pripravil pre dom svätine. 3000 hrivien zlata zo zlata z Ofíru a 7000 hrivien prečisteného striebra na potiahnutie stien svätých domov, zlata na zlaté veci a striebra na strieborné a na všelijaké dielo, ktoré má byť vytvorené rukou remeselníkov. A kto je ešte ochotný naplniť svoju ruku dnes pre Hospodina? A tak boli ochotné kniežatá otcov, aj kniežatá pokolení Izraelových a veľa tisícov a stov, a čo do úradníkov nad dielom kráľovým. A dali pre službu domu Božieho 5000 hrivien zlata a 10 000 zlatých daríkov v peniazoch, 10 000 hrivien striebra, 18 000 hrivien medi a 100 000 hrivien železa. A čo sa u ktorého našlo drahého kamenia, dali do pokladu domu Hospodinovho, oddajúc to do ruky Geršonovca Jechiela. A vtedy sa radoval ľud, že tak ochotne obetovaný, lebo celým srdcom obetovaný Hospodinovi ochotne, a aj sám kráľ Dávid sa radoval veľkou radosťou. A preto dobrorečil Dávid Hospodinovi pred očami celého zhromaždenia a Dávid riekol, požehnaný si ty, Hospodine Bože Izraela, nášho otca, od vekov až na veky, tvoja je, o Hospodine, velebnosť aj hrdinská moc, aj sláva, aj víťazstvo, aj veličenstvo, áno, všetko na nebi, aj na zemi. Tvoje je, o Hospodine, kráľovstvo a ty si vyvýšený všetkému za hlavu. A bohatstvo a sláva prichodí spred tvojej tváry a ty panuješ nad všetkým a v tvojej ruke je sila a udatnosť a v tvojej ruke je zveličiť a posilniť, koho len chceš. A tak teraz, o náš Bože, ďakujeme ti a chválime meno tvojej slávy, lebo veď kto som ja a kto je môj ľud, že sme tam mali toľko moci obetovať tak ochotne ako toto? Lebo od teba je to všetko a vezmúc z tvojej ruky dali sme tebe, lebo sme cudzincami pred tebou a pohostínmi, ako boli aj všetci naši otcovia. Naše dni sú ako tieň na zemi a nie je to nádej trvať. Hospodine náš Bože, všetko toto veľké množstvo, ktoré sme pripravili, aby sme ti vystavili dom, pre meno tvojej svetosti je z tvojej ruky a tvoje je všetko. A ja viem, môj Bože, že ty spýtuješ srdce a máš záľubu v úprimnosti. Preto, čo sa mňa týka, v úprimnosti svojho srdca obetoval som ochotne všetko toto. A teraz vidím s radosťou aj tvoj ľud, ktorý sa tu nachodí, že ti ochotne obetoval. Hospodine Bože Abrahámov, Izákov a Izraelov, Bože našich otcov, zachovaj toto na veky za útvar myšlienok srdca svojho ľudu a ustav ich srdce, aby vždy stálo pevne k tebe. A Šalamúnovi, môjmu synovi, daj úprimné srdce nedelené, aby ostrihal tvoje prikázania, tvoje svedectvá a tvoje ustanovenia a aby činil to všetko a aby vystavil palác, ktorý som pripravil. Amen. Je to veľmi známa pasáž Božieho slova a osobne ju mám veľmi rád. Viem, že veľakrát ju zvyknú tí ľudia, ktorí majú príhovor k zbierkám, čítať práve túto pasáž a myslím, že nie je vôbec na škodu, že znovu som ho prečítala ja, pretože obsahuje v sebe veľmi silné prehlásenia a hovorí o tom, ako král Dávid a ďalší hrdinovia viery, ktorí žili v jeho období, s akými vnútornými postojmi prinášali svoje dary, svoje obete. Takisto je to bič na chrbát rôznych náboženských ľudí, ktorí kritizujú a nemajú radi to, keď ľudia finančne podporujú Božie dielo a Božie kráľovstvo, pretože títo ľudia s obrovskou radosťou, s ochotou srdca, z dobrého presvedčenia a z videnia toho, že to je slávou Božou, keď funguje Božie dielo
a takisto s tým presvedčením, že je to aj dobré svedectvo o ich životoch, keď sa zúčastňujú toho Božieho diela a toho, čo Boh robí, tak s týmto presvedčením prinášali svoje obete a svoje dary a boli veľmi štedrí voči Bohu, boli veľmi štedrí voči Božej práci, voči Božiemu kráľovstvu. A Dávid hovorí, že aj tak bohatstvo, sláva a všetky dobré veci prichádzajú od Boha, prichádzajú spred jeho tváre a hovorí, že od teba sme to vzali, aby sme to zase k tebe priniesli. A je to veľká pravda, čo sa týka života viery, že my od Boha bereme požehnanie, modlíme sa zaň, nárokujeme si ho, robíme sejbu a žatvu, aby od Boha sme brali to dobré, aby sme brali od Boha požehnanie a aby sme, a preto to od neho prijímame a berieme, aby zase sme mohli siať do Božieho kráľovstva a do Božieho diela, aby tento kolobeh pokračoval ďalej, tak presne ako Božie slovo hovorí o sejbe a žatve, lebo vieme, že časť z toho je na našu vlastnú spotrebu, na náš užitok, na naše vlastné potešenie a časť z toho, čo k nám prichádza, je zase pre Pána a pre Božie kráľovstvo, aby sme z toho podporovali Božie dielo a Božiu prácu. A je v tom obrovská Božia múdrosť, aspoň pre mňa, je v tom obrovská Božia múdrosť, že Boh takýmto spôsobom, podobne ako zariadil tieto procesy v prírode, podobným spôsobom to zariadil aj v tomto materiálnom svete, v materiálnom živote a my z toho bereme svoj prospech a bereme z toho svoje požehnanie. Takže nech vás Boh veľmi požehná. Aj teraz počas vysielania dole idú tie čísla účtov, ale viem, že už mnohí a viackrát za tieto týždne ste podporili Božie dielo, Božiu prácu, takže pravdepodobne máte už tieto čísla aj uložené, ale ak niekto ešte nemá, tak môžete si ich napísať, alebo na konci tejto online bohoslúžby pôjde QR kód a môžete si ho načítať svojim mobilom a spraviť online platbu aj takýmto zjednodušeným spôsobom. A pokiaľ máte túžbu pripojiť sa k tejto službe, pokiaľ ide o vytvorenie toho televízneho štúdia, tak môžete tam pridať tú poznámku do svojej platby, že to je na televízne štúdio, aby vedeli sme, že to je špeciálne na to pripravené a nech vás Boh veľmi mocne požehná. Ja chcel by som sa aj pomodliť teraz, práve preto, že máme tu čas zbierky za sebou a je jedno, či hneď teraz spravíte platbu alebo na konci stretnutia, ale chcel by som sa modliť za vaše finančné požehnanie, pretože aj môj osobný modlitebný život väčšinou je s tým spojený, že modlím sa za všetkých ľudí, ktorí sú v našej službe, modlíme sa za všetkých bratov a sestry, ktorí sú v zboroch, ktorých slúžime a modlíme sa za to, aby Boh zachoval prácu, aby požehnal ich podnikania, aby hojne všetkých zaopatriel, aby požehnanie prichádzalo do vašich životov a aby toto obdobie bolo obdobím rastu, nielen aby sme ním prešli a samozrejme aj to je Božia milosť, keď niekto bez úrazu týmto prejde, ale my sa modlíme za to, aby v tomto období Boh dal ešte aj rast, aby bolo vidieť to, že je Božia ruka s nami a že je vidieť rozdiel medzi tým, kto slúži Hospodinovi a kto neslúži. Teda môžeme sa spoločne modliť, vy sa môžete modliť v jazykoch a ja budem sa modlí teraz za vás. Svätý Bože, v mene Pána Ježiša Krista my ťa chválime a vyvyšujeme a ďakujeme ti za tvoju milosť a za tvoju dobrotu. Ďakujeme, že z tvojej priazne, Pane, a z tvojej dobroty, Pane, my máme svoj podiel a že, Pane, každý deň berieme, Pane, od teba tvoju milosť a ďakujem ti, že každý jeden deň máme prístup, Pane, do tvojej blízkosti, každý jeden deň máme účasť na Svätom Duchu, každý jeden deň sme zaopatrovaní zjavením z tvojho slova a ďakujeme ti, Pane Ježišu, že každý jeden deň môžeme brať, Pane, aj podiel na dobrých veciach, aj na materiálnom požehnaní a ja sa modlím mene Ježiša Krista a karhám všetko to, čo by chcelo kradnúť naše požehnanie pred časom, čo by chcelo zastaviť úrodu a, Pane, ďakujeme ti, že my sme ľuďmi, ktorí platíme, Pane, celý desiatok do domu Hospodinovho, aby bola potrava v tvojom dome a ďakujem ti, že na základe, Pane, desiatku je, Pane, nad nami otvorené, Pane,
nebo a Pane, vylievaš na nás svoje požehnanie až prehojne a ďakujem Ti, Pane, že toto sa deje, že už sa to udialo, lebo my už dávno platíme, Pane, desiatok a aj sa to deje a Pane, ďakujeme Ti, že si povedal, že Pane, pokarháš všetko to, čo by chcelo skaziť našu úrodu a rozmetať vinič, Pane, pred časom a mení Ježiša Krista. Aj dnešný deň si nárokujeme tieto požehnania, nárokujeme si, Pane, materiálne zaopatrenie a mení Ježiša Krista, aj vysielame Božích anielov, aby išli a aby otvorili tie finančné toky, aby zhromažďovali peniaze do našich rúk, aby ich zhromažďovali do rúk bratov a sestier, aby sa naplňali bankové účty, aby prichádzali zákazky, objednávky, Pane, aby sa podarilo vytvoriť také obchodné, Pane, príležitosti, aby si vytvoril, ktoré posunú naše životy ďalej a nech je to na Tvoju slávu. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Haleluja. Amen. Takže jednu časť máme za sebou, tak ako zvykneme aj v bohoslužbe, nasledovať tento bohoslužobný poriadok. A teraz by som sa rád vrátil k tej téme, ktorú sme študovali počas minulých zhromaždení. Minulý víkend mali sme Veľkú noc a počas Veľkej noci sme študovali to, čo nám Božie slovo hovorí o moci, ktorá je v krvi Pána Ježiša Krista. A vo štvrtok sme pokračovali ďalej o tom, čo krv Ježiša Krista vykonala v našich životoch, lebo vieme, že krvou sme boli vykúpení a hneď môžeme aj nájsť jedno Božie slovo, aby sme spravili krátku rekapituláciu a mohli sme sa posunúť ďalej. Takže poprosím vás, nájdime 1. Petrov list, 1. kapitolu. Je to známe miesto z Božieho slova, ktoré aj vy sami určite veľakrát ste prečítali. A ja počas týchto dní, odkedy začal tento režim, veľmi veľakrát tieto miesta som prečítal, aj osobne som ich prehlásil nad svojim životom, prehlasujem ich nad svojou rodinou, prehlasujem ich aj nad Božím dielom, pretože tieto pravdy Božieho slova nám dávajú tú premáhajúcu silu nad diablom, nad okolnosťami, prinášajú tieto pravdy Božieho slova do našich životov. Takže 1. Petrov list, 1. kapitola, 18 až 20. Božie slovo nám hovorí, že vediac, že nie porušiteľnými vecami, striebrom alebo zlatom, ste vykúpení z márneho svojho spôsobu života, prijatého po otcoch, ale drahocennou krvou ako bezvadného a nepoškvrneného baránka Pána Ježiša Krista, predzvedeného pred založením sveta a zjaveného pri posledku časov pre vás. Amen. Takže Božie slovo nám jasne hovorí, že my sme boli vykúpení drahocennou krvou baránka Božieho Pána Ježiša Krista. A tak, ako sme sa tým zaoberali počas Veľkej noci, tak videli sme, že krv Pána Ježiša Krista je skutočne drahocenná, je úplne výnimočná, rozdielná od čohokoľvek iného, čo je na tejto zemi. Je to absolútne jedinečný fenomén, je neporovnateľná s materiálnym bohatstvom, je neporovnateľná aj s výnimočnými vecami, ako sú zlato, striebro, drahé kamene alebo čokoľvek podobné. Od všetkého tohto je drahocennejšia krv Pána Ježiša Krista, pretože ona jediná vedela vykúpiť životy ľudí spod toho otroctva, do ktorého sme boli predaní. A ona jediná bola dostatočnou cenou a bola schopná na to, aby nás nielen vykúpila spod následkov Adamových hriechov, ale aby nás obnovila do toho postavenia a postavila do toho postavenia Božích detí a Božích synov, do ktorého sme sa aj dostali. A vo štvrtok na tomto online zhromaždení sme išli ďalej a zaoberali sme sa tým, že k čomu sme boli vykúpení a hovorili sme o synovstve, o tom, že boli sme vykúpení k synovstvu, k tomu, aby sme sa stali synmi a dcérami všemohúceho Boha. A hovorili sme o dedičstve, ktoré k tomuto náleží, pretože aj list Rímanom nám o tom hovorí, že nám hovorí tú veľkú pravdu, že stali sme sa deťmi Božími a spoludedičmi Kristovými. Teda
zároveň s tým, že sme sa stali deťmi, dostali sme tento štatút, toto postavenie Božích detí, dostali sme prístup k Bohu Otcovi, dostali sme prístup do jeho blízkosti a do jeho prítomnosti, zároveň sme dostali aj dedičstvo a prístup k dedičstvu, ktoré sa vzťahuje na Božie kráľovstvo. A to poznanie tohto dedičstva je veľké zjavenie, takisto o krvi Kristovej je dôležité, aby Boží ľud mal zjavenie, pretože to je veľké tajomstvo a rovnako aj to, čo hovorí Biblia o dedičstve. Samozrejme, veľa zhromaždení by sme tomuto mohli venovať, ale ja som chcel spraviť takú sériu o krvi, o synovstve a dedičstve a dneska chcem hovoriť ďalší bod, k tomu pridáme, teda už aj o dedičstve je veľké zjavenie a tiež to je veľké tajomstvo, ktoré nie veľa kresťanov pochopilo, lebo pokiaľ by ho pochopili, tak ich životy by museli vyzerať úplne ináč. A musím povedať, že ten rozdiel v tom, či žijeme v sláve, ten rozdiel toho, či víťazíme nad strachom, víťazíme nad okolnostiami, ten rozdiel v tom, či premáhame okolnosti v našom živote, či vieme sa rozmáhať pre Pána, či vieme mať perspektívu v službe, vieme žiť zaopatrený život, čo sa týka materiálnych vecí a všetko ostatné, čo k tomuto sa sťahuje, veľmi úzko súvisí s tým, či chápeme toto dedičstvo a uplatňujeme naň nárok, uplatňujeme tú autoritu Božieho kráľovstva, ktorá sa vzťahuje na dedičstvo a k tomu, že dedičstvo môžeme užívať a môžeme ho prijať do svojho života. Takisto hovorili sme o tom, že správca tohto dedičstva, ktoré sme nadobudli, ten, ktorý nám vie pomôcť pochopiť toto dedičstvo a kto nám vie pomôcť toto dedičstvo prevziať, je Svätý Boží Duch a aj to je jedno veľké tajomstvo, pretože bez Svätého Ducha, bez spoločenstva so Svätým Duchom, bez poznania Svätého Ducha nevieme toto dedičstvo prevziať, ani ho nevieme porozumieť, nevieme o ňom mať zjavenie a ani ho nevieme prevziať do svojho života. Teda vďaka Bohu, že sme prijali Svätého Ducha a keď hovoríme o prijatí Svätého Ducha, nedá mi, aby som opäť nespomenul to obrovské požehnanie, ktoré je v krste Svätým Duchom a v hovorení novými jazykmi. Keď ide napríklad o zjavenie z Božieho slova, tak keby som mal trošku poodhaliť tú oponu môjho osobného vzťahu s Bohom, tak keď študujem Božie slovo, väčšinou ho študujem s tým, že modlím sa v jazykoch, buď to ho čítam pre seba nahlas, alebo modlím sa v jazykoch a vidím, že veľakrát tie tajomstvá, ktoré sú obsiahnuté v Božom slove, osobne viem lepšie vydolovať z písma, keď popri štúdiu Božieho slova sa modlím v jazykoch, pretože týmto môj život ponáram do Svätého Ducha a dáva sa do pohybu modlitbou v jazykoch Svätý Duch v mojom živote. Lepšie si viem uvedomovať jeho prítomnosť na tom mieste, kde som, keď sa modlím v jazykoch. A keď popri tom študujem Božie slovo, veľakrát vie sa mi otvoriť, vedia sa mi otvoriť tie pravdy, ktoré písmo v sebe obsahuje. Alebo keď aj len tak čítam Bibliu niekedy, bez toho, aby som sa modlil v jazykoch, keď narazím na miesto, o ktorom vnímam, že je tam niečo, čo mi Boh chce ukázať, čo mi chce zjaviť, úplne spontánne začnem hovoriť v jazykoch a začne sa otvárať to zjavenie a pochopenie písma, pochopenie rôznych častí Božieho slova a myslím, že keď sa dívam spätne na svoj život, tak tie najdôležitejšie zjavenia, ktoré z Božieho slova som vedel dostať, prišli práve týmto spôsobom. A takže aj teraz, napríklad, keď spoločne študujeme Božie slovo, ja aj na bohoslúžbe, pokiaľ nekážem, keď som na konferencii alebo máme rôznych hostí, keď počúvam Božie slovo, vypestoval som si tento zvyk, je to taký návyk, ale nechcem to dávať do roviny nejakých zlozvykov, ako keď niekto si ohrízava nechty alebo niečo podobné, ale ja mám taký návyk, že keď sedím a počúvam Božie slovo a káže aj niekto iný, zvyknem popri tom sa modliť v jazykoch práve preto, že
týmto aj môj duch sa stáva aktívnym a nielen na psychickej rovine, do svojho intelektu a do svojich myšlienok príjmam Božie slovo, ale úplne viem vnímať, že Božie slovo padá do môjho srdca a zasahuje môjho vnútorného človeka. A keď sme zmienili úlohu Svätého Ducha v zjavení o dedičstve, tak nedalo mi, aby k tomuto som nepovedal pár slov a pár myšlienok. A ten vývod teda z tých dvoch vecí, hovorili sme o moci, ktorá je v krvi, hovorili sme o dedičstve. Jediná vec, ktorá ma vie na to napadnúť úplne spontánne, je časť Božieho slova, Ján 3.16, ktorú všetci poznáme, že lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto v neho uverí, nezahynul, ale mal večný život. A skutočne ten motív, keď skúmame aj dedičstvo, dostali sme zjavenie o dedičstve, tak ten motív, že prečo tieto veci by sa mali udiať v našom živote, prečo Boh by nás chcel tak veľmi požehnať, prečo sa rozhodol dať nám takéto dedičstvo, odpoveď je možné nájsť iba v jedinom jednom aspekte, a to je to, že Boh je láska a miluje ľudí. Absolútne bezhraničnou, extravagantnou, jedinečnou, osobnou láskou miluje ľudí, miluje každého jedného z nás. A bez toho, aby sme poznali a uverili v Božiu lásku, ani nevieme príjmať toto dedičstvo, nevieme ho chápať a nevieme ho prijať. A myslím, že tu nás sme aj skončili vo štvrtok, keď sme skúmali Božie slovo. Poprosím vás, zase nájdime 1. Jánov list, 4. kapitolu, 16. verš. Tu na presne o tomto nám hovorí apoštol Ján. A Boh cez neho sa k nám prihovoril a hovorí, a my sme poznali a uverili lásku, ktorú má Boh v nás alebo k nám. Boh je láska a ten, kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh v ňom. Amen. Keď mám povedať pravdu, keď sa hovorí o láske, o tom, ako Boh jedinečným spôsobom miluje ľudí, tak zo svojho kresťanského života vám môžem povedať, že veľa rokov tento fakt nie, že som ignoroval, ale veľmi málo som sa k nemu vyjadroval, veľmi málo som zvykol hovoriť o láske, pretože prišlo mi to veľmi sprofamované, lebo v náboženskom prostredí neprestajne hovoria o milujúcom Bohu, neprestajne hovoria o tom, aký je Boh jedinečný, ako veľmi miluje ľudí a pritom životy tých ľudí vôbec o tomto nesvedčia. Lebo ak niekto skutočne dostane zjavenie, tak ako tu hovorí apoštol Pavol, že my sme poznali, dostali zjavenie a uverili v lásku, ktorú má Boh k nám, vierou sme ju prijali, a to je druhý dôležitý fakt. Jedna časť je zjavenie, druhá časť je to privlastnenie, prijatie toho, že Boh nás miluje, tak to musí absolútne zmeniť od základu život človeka. Od základu to musí zmeniť naše myslenie, od základu toto mení náš prístup k životu, prístup k nášmu okoliu, prístup k ľuďom, medzi ktorými žijeme. Toto musí zmeniť prístup voči Božiemu dielu, voči Božej práci. Od základu toto všetko zmení. A ja viem, že práve preto, že v charizmatických kruhoch nechcem povedať, že sa nehovorí o Božej láske, lebo sú ľudia, ktorí veľmi veľa o tom hovoria, ale v tej službe, alebo v tom prostredí, v ktorom my sa pohybujeme, aj keď až tak veľmi sa nehovorí o láske, práve toto zvyknú zneužívať určití ľudia. A napríklad veľakrát vidíme, že tí ľudia najviac hovoria o láske, ktorí žijú mimo cirkev. A pre mňa je to veľmi zarážajúce, priatelia. Osobne som presvedčený, že je v tom veľmi veľa pokrytectva, pretože ľudia, ktorí nechcú žiť v blízkosti iných kresťanov, nechcú ctiť Božie dielo, nemajú rešpekt voči Božiemu dielu, voči tomu, čo Boh robí, pohrdajú Božou prácou, títo ľudia hovoria, ako ich Boh veľmi miluje. A to je veľmi zarážajúce, lebo ak niekto pozná lásku a prijíma lásku,
toto nutne musí zmeniť života človeka a jeho správanie. Napríklad, keď dvaja ľudia sa stretnú, muž a žena, a Biblia veľmi často používa obraz na vzťah medzi Bohom a medzi ľuďmi, obraz manželstva, napríklad Boh Izraelu hovorí, že je ženou jeho zmluvy, hovorí o Izraeli, a o Božom ľude v novej zmluve zase je cirkev pripodobnená neveste a tomu vzťahu medzi nevestou a medzi ženíchom, pánom Ježišom Kristom, tak keď dvaja ľudia sa stretnú vo svete, ktorí vzájomne začnú byť k sebe priťahovaní, zvykneme hovoriť, že preskočí medzi nimi iskra alebo niečo také sa udeje a začnú sa prisvery pripravovať na manželstvo, na manželský život, s najväčšou pravdepodobnosťou začne medzi nimi pôsobiť láska od jedného k druhému, tak ten človek, ktorý toto prijíma a na to zareaguje, absolútne sa zmení aj jeho správanie voči tej osobe, od ktorej lásku prijíma. A aj keď predtým možno žili veľa rokov, žili možno na tej istej ulici, alebo žili v tom istom meste, boli úplne irelevantní jeden pre druhého, nemali o seba žiaden záujem, iba vedeli, že existujú, možno ani nevedeli, že existujú navzájom, alebo možno iba nejakým spôsobom vnímali jeden druhého, že existujú, bez toho, aby akýmkoľvek spôsobom reagovali jeden na druhého. Pokiaľ medzi nimi začne pôsobiť láska a začne byť niektorý z nich, začne byť dotýkaný láskou zo strany toho druhého, to nutne vypôsobí takú vnútornú zmenu, že ten človek, ale nie len on sám, ale aj jeho život a veci, ktoré sa na neho vzťahujú, prestanú byť irelevantné, nezaujímavé pre tú druhú osobu. A začne sa o to vrúcne zaujímať, o všetko, čo sa ho dotýka. Začne sa zaujímať o jeho príbuzných, začne sa zaujímať o jeho prácu, začne sa zaujímať o dielo, ktoré koná vo svojom živote a tak ďalej. A stanú sa súčasťou jeden druhého. Preto ja osobne som presvedčený, že pokiaľ niekto pochopí to, ako Boh ho veľmi miluje, prirodzene stane sa súčasťou jeho života to, že samozrejme na prvom mieste miluje Boha a miluje jeho osobu. Ale zároveň začne milovať aj to, čo Boh robí. Začne milovať Božie dielo, začne milovať Božiu prácu, začne milovať Boží ľud, začne milovať cirkev, začne milovať službu pánovi a tak ďalej. A to je práve podstata toho, čo by som chcel s vami dneska študovať. Čo nám Biblia hovorí o tom, že keď sme poznali Božiu lásku a prijali sme ju, pochopili sme to dedičstvo, pochopili sme vykúpenie, moc Kristovej krvi, pochopili sme synovstvo, začneme chápať, dostávať zjavenie o dedičstve, ktoré sme prijali v Kristovi, je úplne prirodzené to, že to vytvorí na našej strane reakciu. Pokiaľ niekto napríklad ostane pasívny voči Bohu, voči Božej práci, voči Božiemu kráľovstvu, tak podľa mňa s najväčšou pravdepodobnosťou iba nejakým spôsobom bol dotknutý Bohom, aj mohol dostať zjavenie o tom, že Boh ho miluje, ale neprijal túto lásku, neuveril v ňu, vierou si ju nenárokoval, neurobil ju súčasťou svojho života, lebo ak ostane niekto pasívny voči Bohu, ostane pasívny voči Božiemu dielu, tak s najväčšou pravdepodobnosťou ešte nedostal toto zjavenie o Božej láske, o Božej dobrote a o Božej milosti. A poďme sa pozrieť na niektoré veľmi zaujímavé pasáže, ktoré nám Biblia o tom hovorí. Nájdime Markové evanjelium, 14. kapitolu. Je tu zaznamenaný na jedna situácia, jeden príbeh, alebo jedna situácia, ktorá sa udiala v blízkosti pána Ježiša Krista a hovorí o jednej veľmi jedinečnej osobnej reakcii konkrétnej osoby, ako zareagovala na to všetko, čo sa dialo okolo nej, ako zareagovala na osobu pána Ježiša Krista a na to, čo pán Ježiš robil v jej živote. Budeme čítať od 3. až do 9. verša a je to pomerne známy príbeh.
Áno, od 3. verša budeme čítať. A keď bol v Betánii, v dome Šimona Malomocného, a sedel tam za stolom, prišla žena, ktorá mala alabastrovú nádobu nardovej masti, pravej a veľmi drahej, rozbijúc alabastrovú nádobu, vyniala masť na jeho hlavu. Ale boli niektorí prítomní, ktorí sa mrzeli u seba na to, čo hovorili, na čo tá strata masti. Lebo toto sa mohlo predať za viac ako 300 denárov a mohlo sa dať chudobným a hnevom sa obrátili na ňu. A Ježiš povedal, nechajte ju, na čo ju trápite, dobrý skutok vykonala na mne. Lebo veď chudobných máte vždycky so sebou a keď chcete, môžete im dobre činiť, ale mňa nemáte vždycky. A ona, čo mohla, vykonala, predišla pomazať moje telo k pohrebu. No amen, amen vám hovorím, že kdekoľvek na celom svete bude zvestované toto evanjelium, aj to, čo táto učinila, bude sa rozprávať na jej pamiatku. Amen. Je to veľmi mocný príbeh a hneď si o ňom viacej pozrieme, ale pozrime aj v Jánovom evanjeliu túto istú situáciu, aj v Jánovom evanjeliu v 12. kapitole, pozrime, čo nám tu zaznamenáva Božie slovo, alebo keď sú tieto príbehy zaznamenané vo viacerých evanjeliách, môžeme si to prečítať z viacerých zdrojov, môžeme mať k tomu prístup a tým pádom vieme dostať lepší vhľad do celej situácie. Takže pozrime aj 12. kapitolu a môžeme prečítať od 12. verša. Môžeme, 12. kapitolu, pardon, od 1. verša môžeme. Tak 6 dní pred Veľkou nocou prišiel Ježiš do Betánie, kde bol Lazar, ten, ktorý to bol zomrel a ktorého Ježiš skriesil z mŕtvych. A pripravili mu tam večeru, pričom Marta posluhovala a Lazar bol jedným z tých, ktorí s ním spolu sedeli za stolom. A Mária vzala funt masti z drahého a drahocenného nardu a pomazala nohy Ježišove a poutierala nohy Ježišove svojimi vlásmi a dom sa naplnil vôňou masti. A jeden z jeho učeníkov Judáš, syn Šimonov, ten Iškariotský, ktorý ho mal zradiť, povedal, prečo sa tá masť nepredala za 300 denárov a nedalo sa chudobným. Ale nepovedal toho preto, že by sa bol staral o chudobných, ale preto, že bol zlodej a mal mešec a to, čo sa dalo, do neho nosil. Vtedy povedal Ježiš, nechaj ju, zachovala to ku dňu môjho pohrebu. Lebo veď chudobných máte vždycky so sebou, ale mňa nemáte vždycky. Vtedy sa dozvedel veľký zástup zo Židov, že je tam a prišli nielen pre Ježiša, ale tiež, aby videli aj Lazara, ktorého vzkriesil z mŕtvych a tak ďalej. Amen. Je to veľmi zaujímavý príbeh a celé okolie toho príbehu je veľmi zaujímavé. Napríklad žena, ktorá tu vystupuje, Mária, preto sme to prečítali aj z Jánovho evanjelia, vieme ju identifikovať, že to bola práve Lazarova sestra, Mária z Betánie, ktorá mala svoju sestru Martu. A aj v tomto príbehu opäť vystupuje, že Marta obsluhovala a to bola tá Marta, ktorá je v jednej inej situácii, keď pán Ježiš bol v ich dome, pretože viackrát bol hosťom v ich dome. Stalo sa, že keď tam boli hostia, tak Mária sedela a pri nohách Ježišových a počúvala Božie slovo. A Marta bola veľmi rozrušená pre mnohú obsluhu, pre veľa vecí, ktoré sa diali okolo toho. A viete, že ešte aj pánovi sa posťažovala a hovorí, páne, prečo nepovieš mojej sestre, aby mi pomohla? Ona tu sedí a ja sa tu namáham. A Ježiš jej povedal veľmi jednoduchú, priamu osobnú reč. Hovorí, že Marta, Marta, pre mnohé veci sa nepokojíš a jedného je treba. Čím pán Ježiš ukázal veľmi dôležitú vec a síce, že v prítomnosti Ježiša Krista je dôležité sa upokojiť a zložiť zo seba všetky starosti, všetky bremená a veľakrát, aj keď prichádzame do bohoslúžby, je to veľmi dôležité, aby vedeli sme v bohoslúžbe natoľko sa vzopreť voči svetu, voči starostiam, voči bremenám tohto sveta, aby sme ich úplne vedeli zhodiť zo seba, aby sme sa vedeli odovzdať Bohu v chvále a v uctievaní,
aby vedeli sme pripraviť svoje srdce chválou, uctievaním, modlitbou na príjmanie Božieho slova, aby Boh nás mohol požehnať a mohol sa dotknúť nášho života. A dá sa vidieť ten, to, že Mária, aj keď z pohľadu niektorých ľudí to mohlo vyzerať, že je veľmi sebecká, egoistická, že ona chce sedieť a počúvať Božie slovo a prijímať zjavenie a byť pod pomazaním a nezaujímajú nič iné, tak dá sa vidieť, že po čase sa ukázal obrovský rozdiel, pretože v jej živote sa vyformovala veľká miera zaviazanosti a odovzdanosti voči Pánovi, odovzdanosti voči Božej práci a voči Božiemu dielu. A pozrime teda tento príbeh hlbšie. Ďalšia zaujímavá vec, ktorá mňa sa veľmi dotýka a stojí za to, aby sme ju zmienili, čo pre niektorých ľudí môže byť veľmi zarážajúce, pretože viete, že sú kresťania, ktorí majú ten obraz o Pánovi Ježišovi, ako to zvykne pastor Jardo hovoriť, ako keby bol žobravým mníchom Pán Ježiš, majú tento obraz strápeného, ubitého a strádajúceho človeka. Takýto majú obraz o Pánovi Ježišovi Kristovi, niektorí kresťania. A už tento obraz je zlý, pretože keď táto žena priniesla túto drahocennú masť a vieme, že vzniesla sa za to na ňu kritika, tým sa budeme za chvíľu zaoberať, Pán Ježiš hovorí, že nechajte ju tak, lebo chudobných máte vždycky, ale mňa nemáte vždycky so sebou. A čo je veľmi zaujímavé je, že Pán Ježiš urobil rozdiel medzi chudobnými a núdznymi a medzi sebou. Chudobných máte vždycky, ale mňa nemáte vždycky so sebou. Teda Ježiš jednoznačne poukázal a povedal to, že on není v jednej kategórii s chudobnými a núdznymi ľuďmi. A tým nechcem povedať, že by sa na nich povyšoval, alebo že by pohrdal týmito ľuďmi, pretože my vieme, že Pán Ježiš pre nás bol schudobnel, keď visel na kríži, aby my sme zbohatli jeho chudobou, ale nie je možné ho dať do jednej kategórie s núdznymi a chudobnými ľuďmi. On dobrovoľne sa tohto zriekol kvôli nám, aby my sme boli vykúpení, a to je jeden z aspektov nášho vykúpenia, aby sme boli vykúpení z chudoby a aby sme mali podiel na jeho dedičstve a na jeho bohatstve. A je to pre mňa veľmi silný výrok, pretože Ježiš seba nepočítal do tejto kategórie. Napríklad, keď o tom hovoríme, je veľa ďalších vecí, ktoré ma napáda. Bola iná situácia, kedy Pán Ježiš niesol kríž, išiel po tej tzv. Krížovej ceste a boli tam ženy Jeruzaléma, ktoré nad ním nariekali. A on im hovorí, že ženy Jeruzaléma, nenariekajte nado mnou, ale nariekajte nad sebou a nad svojimi synmi, lebo ak toto robia so zeleným stromom, čo budú robiť so suchým? A tým jednoznačne ukázal, že to, že bol pohanený, to, že sa dostal do súženia, to nebol výsledok toho, že on by bol vo svojej prirodzenosti slabým, porazeným, takým, s ktorým čokoľvek môžu urobiť, ale on bol ten, ktorý dobrovoľne sa postavil na to miesto kvôli nám, preto odmietol, pohrdal tým, že niekto s ľútosťou sa na neho díval, nechcel túto ľútosť, pretože cieľom Božieho diela nie je to, aby v ľuďoch bola vzbudená ľútosť, súcit a ďalšie veci, aj keď je to súčasťou kresťanského charakteru, je súcit voči núdzným potrebným ľuďom, ale z iného dôvodu, pretože láska v nás vybuduje súcit voči iným ľuďom, ale nemal ten cieľ, že preto to robil, aby ľudia nad ním nariekali, aby nad ním plakali, pretože v tom absolútnym spôsobom dokázal svoju silu, pretože on priniesol obeť, ktorou zachránil, ktorou oslobodil, ktorou vyslobodil ľudí a priniesol ich späť do vzťahu s Bohom. A mne to dáva jeden obraz veľmi mocného, silného, dynamického človeka, ktorý dobrovoľne pre prospech iných ľudí sa obetoval. Nie toho zbitého, utlačeného, frustrovaného, vo všetkom majúceho nedostatok. Úplne iný obraz toto dáva o Pánovi Ježišovi Kristovi a o jeho osobe, pretože ešte aj tá udalosť ukrižovania
aj keď nebola pre neho jednoduchá, ja nechcem toto zľahčiť, vieme, že potiel krv v Getsemanskej záhrade a tak ďalej, poznáme všetky tie časti, nechcem sa teraz týmto veľmi zaoberať, tak nám to dáva obraz Božieho syna, tieto veci, aj keď o nich vieme, nám dávajú veľmi hrdinský obraz Božieho syna, dávajú nám obraz jedného hrdinského, dynamického človeka, ktorý absolútne chodil vo víťazstve a ešte aj v tejto situácii, aj keď bola pre neho veľmi ťažká, chodil úplne vo víťazstve. Napríklad Božie slovo hovorí, že on miesto radosti, ktorá ležala pred ním, strpel kríž, pohanenie a hanbu, lebo hľadel na to, čo bude nasledovať za tým. Teda on videl vykúpenie ľudí, videl aj svoje oslávenie a to, že akým oslaveným spôsobom vystúpi do nebies, ale hľadel na to, aj na to, aký to bude mať následok na nás, že my príjmeme vykúpenie, príjmeme oslobodenie, príjmeme víťazstvo do nášho života. Teda úplne iný obraz to dáva o Božom synovi. Ale posuňme sa ďalej, lebo veľa času by nám to bolo zobralo. Mária, táto Mária, Lazarova sestra, ktorá bývala v Betánii, urobila veľmi hrdinský skutok. Priniesla nádobu masti, ktorá bola v alabastrovej nádobe a bola to veľmi drahá nardová masť. Dokonca Božie slovo nám hovorí, že jej hodnota bola 300 denárov, čo podľa biblických slovníkov a rôznych tých komentárov, ktoré nám hovoria o hodnote vtedajších mincí alebo tých platidiel a ďalších vecí hovoria, že 300 denárov to bola zhruba mzda, jeden denár bola jednodenná mzda jedného človeka. To bola priemerná denná mzda robotníka alebo pracujúceho človeka. V dnešnej dobe, keby ste si prečítali, keby ste to spočítali, 300 denárov, to je zhruba ročná mzda, niečo menej ako ročná mzda jedného človeka, prídeme na to, že tá hodnota je obrovská. Napríklad momentálne na Slovensku priemerná mzda je, nehovorím minimálna, ale priemerná mzda je niekde, myslím, že minulý rok bola okolo 1100 eur. Teda prečítajte si to, pozrite sa na to z tejto perspektívy, pretože keď hovoríme o denároch, pre nás to nie je skoro žiadna hodnota, je to niečo abstraktné. Ale keď hovoríme o priemernej mzde, ktorá je v našom hospodárstve, hovoríme o hodnote niekde, povedzme, okolo 10 tisíc eur. To bola jednorázová udalosť. To nebolo celoživotné dielo. Pán Ježiš bol veľakrát hosťom v ich dome a popri tom, že boli štandardné veci, ktoré táto žena robila, urobila aj niečo mimoriadne, pretože bola natoľko zasiahnutá špecifickou situáciou, čo sa týka pána Ježiša Krista, tou atmosférou a tak ďalej. Božie kráľovstvo sa jej dotklo, že veľmi spontánnym spôsobom zareagovala na Božiu prítomnosť, ktorú pán Ježiš priniesol so sebou a priniesla túto drahocennú masť, ktorej hodnota bola okolo 10 tisíc eur. Ja chápem to, že je to obrovský hrdinský skutok. Ešte aj pán Ježiš o tom povedal, že kdekoľvek sa bude hovoriť toto evanjelium, bude sa spomínať aj tento čin, ktorý urobila táto žena, pretože je to pre niektorých ľudí úplne nepredstaviteľné, že niekto takýmto spôsobom by mohol milovať Boha a takýmto spôsobom by mohol slúžiť Bohu. Ale tá realita je veľmi pravdivá, pretože osobné spoločenstvo s Bohom, to, že príjmame Božiu lásku, poznáme Boha, dostali sme o nej zjavenie a uverili sme v ňu, prijali sme ju, to musí niečo vypôsobiť v našom živote. A nechcem to dať do tej roviny, že je to merateľné peniazmi a tým, že kto aké sumy prináša v Božom kráľovstve, ale pretože je veľa rôznych foriem, ktorými môžeme slúžiť Bohu. Podstata je v tom, že ak Božie kráľovstvo a správa Božieho kráľovstva nás nepohne k ničomu, čo by sme urobili pre pána, ostaneme iba pasívnymi ľuďmi, tak niekde nastala chyba a celé sme to minuli.
Táto žena urobila obrovský hrdinský skutok, niečo mimoriadne, čo aj Božie slovo považuje za niečo mimoriadne. Ja osobne toto mám rád. Pre mňa sú toto výzvy. A vidíme, že dokonca v Jánovom evanjeliu takto opisuje Božie slovo, že ona išla a svojimi vlasmi poutierala jeho nohy, čo z môjho pohľadu je skutok obrovskej pokory, poddajnosti, odovzdania svojho života a poddania svojho života voči Pánovi. Teda tam nešlo len o to, že by prišla, hodila mas na stôl a urobila niečo takéto, ale ona ju zobrala a ešte pomazala telo Pána Ježiša Krista, pomazala jeho telo, jeho nohy, jeho telo, pomazala touto masťou. Bola to veľmi silne aromatická masť. Pán Ježiš povedal, že ona je možné, že urobila to zo spontánneho popudu od Svätého Ducha, možno ani celkom nevedela presne povedať, čo porozumieť tomu, čo udiala, iba takto naraz vo svojom vnútri vnímala, Svätý Duch ju k tomu pohol, ona to spravila. A je ťažko povedať, či mala to zjavenie, že to robí k pohrebu Pána Ježiša. Pán Ježiš to povedal, že ona to urobila k jeho pohrebu. Či ona tomu rozumela, alebo nie, to je ťažko povedať. Aj táto situácia, v ktorej momentálne sa nachádzame, je to veľmi zaujímavé, ale vyzerá to tak, že Boh dopredu nás na to nejakým spôsobom pripravoval. Viacero okolností, ktoré sa udiali v zboroch, ja neviem, slovo, ktoré Boh mi dal na začiatku roka, veľa vecí ukazujú na to, že celé to, čo sa momentálne deje, to, kde sa nachádzame, nie je mimo Božiu kontrolu. Boh dopredu na to nejakým spôsobom pripravoval svoj ľud a myslím, vďaka Bohu, že ako cirkev sme na to boli celkom dobre pripravení, úplne podvedome, intuitívne, tak ako posledné mesiace alebo roky išli. Myslím, že niekde k tomuto bodu Pán nás viedol, smeroval, že nastane takáto situácia. Aj keď vtedy sme to nerozumeli a keď by niekto bol povedal, že stane sa niečo takéto, tak asi by sme mu rozprávali, že asi by sme mu povedali, že pozeral nejaký katastrofický film alebo príliš veľa čítal science fiction knihy alebo niečo podobné, že dostal sa úplne mimo, je v nejakom úlete. Bolo by to pre nás nepriateľné. Preto nevieme úplne povedať, či táto žena vedela, že Pán Ježiš za týždeň bude ukrižovaný, aj keď učeníci to vedeli, aj ona pravdepodobne o tom vedela, že Ježiš zomrie touto potupnou smrťou. Nie som si celkom istý, či vedeli, ale trafiť ten čas, kedy sa to stane. Ale ona úplne spontánne z takého vnútorného popudu toto spravila, priniesla túto obeť, pomazala ho touto masťou a spravila skutok, ktorý až neskôr možno pochopila, že skutočne to bolo niečo prorocké, predbehla tú dobu, Svätý Duch toto v nej spôsobil. A to, aby Boh vedel použiť ľudí pre veci, ktoré chce urobiť na tejto zemi, aj keď nie úplne musíme tomu rozumieť, že v akom kontexte sa to deje, ale zo spontánnej inšpirácie od Svätého Ducha a vieme veľa vecí takýchto urobiť. K tomu, aby Boh mohol použiť ľudí k takýmto veciam, je dôležitá ich vydanosť a to blízke spojenie s Bohom, to pochopenie toho, že Boh nás miluje, čo všetko pre nás vykonal, čo všetko sme prijali v Kristovi a to odovzdanie, opätovanie toho, čo Boh pre nás urobil a čo pre nás robí, pokiaľ je prejavené v tom odovzdaní života Pánovi, v zaviazaní svojho života Pánovi a v tom, že sme ochotní čokoľvek vykonať pre Pána a pre Božie kráľovstvo. To je ten postoj, ktorý Boh hľadá v životoch ľudí, ktorý je taký vzácny a ktorý je taký jedinečný. Práve život tejto ženy na to veľmi dobre poukázal. Ďalšia zaujímavá vec, ktorá sa týka tejto osoby, je, že ona priniesla túto obrovskú obeť. Tým, že ju priniesla, nám ukazuje jednu vec a síce, že keď niekto miluje Boha, nedáva Bohu zvyšky, tak to nazvíme, odpadky. Nechcem byť taký vulgárny, že poviem odpadky, lebo to môže znieť veľmi dehonestujúco, ale ten, kto miluje Boha, nedáva Bohu zvyšky. Ale tak, ako to vidíme v celom písme, aj na začiatku sme to mohli vidieť na kráľovi Dávidovi, je, že Bohu patrí
to najlepšie. Bohu sa slúžiť s tými najlepšími vecami. A keď sa aj pozrieme na tú protireakciu tých kritikov a ľudí, ktorí sa postavili voči tomu, čo urobila táto žena, veľakrát to môžeme vidieť aj v Božom diele. Sú ľudia, ktorí vidia to, napríklad kritizujú to, že zbory majú budovy. Keď počujú, že chceme urobiť videoštúdio, tak napríklad povedia, je možné, že si povedia, že no, už to tu je zase, to je ich arogancia, ich pýcha a tak ďalej. Pán Ježiš nemal žiadnu videoslužbu, nemal žiadne štúdio a mohol slúžiť. Ale zároveň títo istí ľudia, keď už toto hovoria, mali by byť aspoň natoľko poctiví ako Amiši alebo Menoniti v Spojených štátoch, ktorí doteraz jazdia na koňoch, doteraz nemajú elektriku a tak ďalej, lebo pán Ježiš nemal doma ani mikrovlnku. Nemal doma ani elektrické svetlo. Pán Ježiš nemal doma ani plynový šporák a vy ho máte. Teda ak takto funguje nasledovanie Krista, všetky tieto veci by ste mali vyhodiť zo svojej domácnosti. A tu sa dostávame k tej absurdite tohto myslenia, keď niekto rozmýšľa týmto spôsobom, povedia, že pán Ježiš toto nepotreboval. Pán Ježiš, keď napríklad niekto povie, že pán Ježiš toto nepoužíval, tak muži by mali nosiť sukne, lebo pán Ježiš nenosil oblek. Pán Ježiš nenosil topánky, nosil sandále a tak ďalej. Mohli by sme ísť veľmi ďaleko, pretože, ale samozrejme je to trápne hovoriť tieto veci, je to veľmi až detinské, ale ja len ukazujem tú absurditu týchto myšlienok, keď niekto rozmýšľa týmto spôsobom. Podstata je v tom, že Bohu skutočne je treba slúžiť tým najlepším, čo máme. Tým najlepším, čo máme. Ja viem napríklad, že sú ľudia, ktorí majú s týmto obrovský problém, že ja neviem, celý týždeň veľa pracujú a v nedeľu, keď je bohoslúžba, teraz nemáme normálne bohoslúžby, v nedeľu, keď je bohoslúžba, majú jeden deň alebo dva dni cez víkend, kedy sa môžu vyspať, ráno je treba vstať, treba sa obrieť, vychystať deti a ísť do cirkvi. To je obrovská obeť. A chápem, že sú ľudia, ktorí toto skritizujú, pretože Biblia nám hovorí, že sú kritici takýchto vecí. A samozrejme, že je pohodlnejšie sedieť v pyžame do obeda a zapnúť si bohoslúžbu v pohodlí svojho domova, dať si na raňajky klobásu a popri tom pozerať bohoslúžbu. Ale otázka je to, že či dávame týmto Bohu to najlepšie. Lebo takto vyzerá, že ľudia, ktorí takto rozmýšľajú, mne to hovorí asi toľko, že oni chcú od Boha to najlepšie a aj sebe chcú dať to najlepšie. Teda z môjho pohľadu je v tom obrovská dávka egoizmu. A ja osobne verím aj na základe tohto príbehu, a teraz pozrime to trošku v tom svetle tohto príbehu, že keď pán Ježiš povedal, že to, čo urobila táto žena, vždycky, keď sa bude hovoriť evanjelium, sa toto bude spomínať. Predstavte si životy týchto ľudí. Ja úplne to rozumiem, keď niekto povie, že ale Boh ma miluje a on to chápe. Ja to úplne rozumiem, že Boh nás miluje a on nás chápe. Ale je druhá otázka, či aj my milujeme Boha. Tento postoj, keď niekto s takýmto postojom žije, chápte, ja do nikoho nechcem rýpať, to nie je, ja len chcem na základe Božieho slova priviesť vás k určitom, k tomu, aby ste sa zamysleli nad tým, či týmto postojom dávam najavo, že milujem Boha, alebo nie. Teraz, keď pozrieme tú reakciu tých kritikov, tá je veľmi zaujímavá, pretože kritici boli veľmi lakomí ľudia. Väčšina náboženských ľudí a ľudí, ktorí kritizujú cirkev a kritizujú Božie dielo, keby sme išli do veľkej podstaty, prídeme na to, že najviac im vadí to, že v cirkvi sa dávajú peniaze. Oni čokoľvek z toho, čokoľvek ostatné by boli ochotní prijať, najviac ich dráždí a trápi to, že v cirkvi sa dávajú peniaze. Najviac ich trápi to, že sú ľudia, ktorí veľa peňazí dávajú do cirkvi. Toto je veľký problém pre niektorých ľudí. Toto ťažko znášajú, proste škrípu zubami, keď toto vidia. A ešte keď vidia úspešných pastorov, vidia úspešne fungujúce zbory, tie samozrejme sa pohybujú ešte vo väčších finančných čiastkách, tak toto hovoria, že toto už není kresťanstvo, to je biznis a tak ďalej.
A toto boli presne motívy, ktoré mal v sebe Judáš. Je to veľmi zaujímavé. Toto boli motívy, ktoré mal v sebe Judáš, prečo kritizoval celú túto situáciu. Boli ľudia, ktorí kritizovali aj túto situáciu, ktorú urobila táto žena voči Ježišovi. A to sú tí ľudia, ktorí presne nechápu to, že Bohu sa má slúžiť tým najlepším. A keď už o tom hovoríme veľmi, napríklad, niektoré veci sú veľmi zaujímavé. Keď Ježiš išiel do Jeruzaléma, tak napríklad ten osol, na ktorého sadol, to nebol starý, skapíňajúci osol. To bolo úplne mláďa, to bol osol, na ktorom ešte nikto nesedel. A keby sme chceli byť veľmi, teda už keď sme sa do toho dali, keby veľmi som si chcel do toho rýpnúť, tak z nášho pohľadu pána Ježiša na takej limuzíne priviezli do Jeruzaléma, v ktorej predtým ešte nikto nesedel. Nie len, že ho doviezli na limuzíne, pretože osol to bolo zviera kráľov a šlachty, jeho priviezli na takej limuzíne, v ktorej ešte predtým nikto ani nesedel. Zo showroomu rovno ju priviezli tam, otvorili dvere, on si tam sadol a doviezli ho do Jeruzaléma. A samozrejme, že keď niekto má náboženskými myšlienkami vymitý mozog, nechápe takýmto spôsobom Božie kráľovstvo, nechápe takýmto spôsobom službu pánovi, ale toto sú pravdy. To je proste v línii s tým, čo Božie slovo hovorí. A pozrime sa ďalej. Ďalšia vec, ktorá vadila týmto ľuďom, čo je zaujímavé, je, že oni sa začali zaujímať o chudobných v tom momente, keď videli, že bol vyliatý olej. A je veľmi zaujímavá otázka, že Božie slovo to nepopisuje, ale moja otázka je, že zaujímali sa o chudobných aj predtým. Robili niečo pre chudobných aj predtým. Alebo zase, je to, celé je to veľmi zaujímavé. Táto problematika, musím veľmi si strážiť ústa, pretože ja žijem v kresťanskom svete už veľa rokov a poznám všetky možné argumenty za aj všetky možné argumenty proti týmto veciam. Ale na základe Božieho slova vždycky mi to vyjde v prospech toho, že Boh miluje ľudí a žehná ľudí. Napríklad je veľká otázka, keď niekto sa spýta, že títo ľudia pravdepodobne takto chápali, Judáš a ďalšie ľudia, hovorili, že to je tak veľká suma a tak veľká obeť, že je to vôbec hodné, aby takáto obeť tam bola prinesená. A poviem vám, že otázka je veľmi zaujímavá. Oni by nikdy neboli na Ježišovom mieste, pretože nemali ten charakter, prírodzenosť a tak ďalej. Ale keby to niekto urobil voči ním, hovorili by to isté. Keby niekto voči ním priniesol takúto obeť, urobili by to isté. A ďalšia vec, ktorá je veľmi zaujímavá, je, že keď pánovi priniesli takúto obeť, prečo nerozmýšľali o tom, že koľko Ježiš zasial predtým do ľudí? Keď nasítil 20 tisícový dáv, keď nasítil 10 tisícový, keď nasítil 5 tisíc mužov, keď nasítil 4 tisíc mužov, to bolo 20 tisíc, 10 tisíc ľudí, keď robil všetky možné ďalšie veci, on sial a dával, na to už sa zabudlo, ale keď videli, že teraz niečo sa udialo, niečo veľké v jeho prospech, tak okamžite s tým bol problém, lebo takto rozmýšľajú náboženskí ľudia. A napríklad, keď vidia ľudí, ktorých Boh požehná, tak veľakrát sa na tom pohoršujú, pýtajú sa, či to je ešte kresťanské a tak ďalej. A je to veľmi zaujímavé, pretože prečo tí ľudia sa nepýtajú inú vec, napríklad? Prečo sa nepýtajú, že kto vie, že koľko títo ľudia museli siať, v akých sumách do Božieho kráľovstva, kým sa dostali na túto úroveň, keď sa dostali? Pretože veci neprichádzajú sami od seba. My veríme v sejbu a žatvu, to sú princípy, ktoré Božie kráľovstvo v sebe jednoznačne obsahuje. A možno by prišli na to, že tí ľudia urobili také obrovské obete pre Božie kráľovstvo v takých obrovských hodnotách svoj život a svoj majetok zasiali do Božieho kráľovstva, že keď by to videli, že to, čo teraz žijú, je výsledok čoho, možno už by im to nepripadalo až také divné. Určite nemôžeme povedať v Božom kráľovstve, že tomu človeku to patrí, pretože v Božom kráľovstve veci prichádzajú z milosti.
ale na základe viery a na základe skutkov viery sa prijíma milosť. Teda je to veľmi zaujímavé. A ďalšia zaujímavá vec je, že títo ľudia, je to zaujímavé, ale títo ľudia samých seba determinujú na to, aby nič nemohli prijať. Napríklad Biblia nám opisuje, že keď rozbila Mária túto nádobu drahocennej masti, tá vôňa masti naplnila celý dom. A poviem vám, že títo ľudia boli natoľko zlí, natoľko zahorknutí, natoľko frustrovaní, že oni ani len tú vôňu nevedeli si užiť, nevedeli z toho nič zobrať, lebo samých seba vystrčili spod toho požehnania. A poviem vám, že je to veľmi zaujímavé, pre mňa je to veľmi zaujímavé, lebo ja slúžim vo viacerých zboroch, viacero zborov som založil a mne osobne sú tieto myšlienky blízke. Sám veľakrát sa snažím žiť týmto spôsobom, hľadám vedenie od Boha, akým spôsobom môžem slúžiť Pánovi a nejakým spôsobom cítim, vnímam, že to, čo robím voči Bohu, je milé voči Pánovi, je milé voči Bohu. A veľakrát vám poviem, že rozmýšľam o tom, či môj život a to, čo robím voči Pánovi, služba, ktorú robím, to, čo robím, či má túto hodnotu pred Bohom, podobnú, ako mal práve Márin život. A to si myslím, že každý z nás by si mal položiť túto otázku. Vy osobne by ste si mali položiť túto otázku, či to, akým spôsobom žijete voči Pánovi, akým spôsobom žijeme v cirkvi, pretože cirkev je telo Kristovo, nedá sa oddeliť Pána Ježiša Krista od cirkvi, či máme, a zase zároveň aj to chápem, že cirk nie je možné zameniť, Pána Ježiša Krista s cirkvou si nie je možné zameniť. Ale rovnako cirkev od Pána Ježiša Krista nemôžeme otrhnúť. Alebo niektorí ľudia zase hovoria, že my dávame cirkev na úroveň Ježiša Krista. A to je veľký nezmysel, lebo my nikdy toto nemohol nikto počuť, napríklad, že ľudia sú spasení za to, že chodia do nášho zboru. Nikto nikdy nemohol počuť to, že teraz že naša cirkev by ľudí zachránila alebo niečo podobné, pretože ľudí zachraňuje Ježiš a my sme ľudia, ktorí slúžime Pánovi, sme jeho telom tu na zemi, slúžime v mene Ježiš a tak ďalej. Ale veríme tomu, že cirkev je telo Kristovo tu na zemi a keď ľudia chcú byť súčasťou Božieho diela, chcú byť súčasťou Ježiša Krista, musia sa stať súčasťou aj Božieho diela, musia byť aj súčasťou Kristovho tela, pripojiť sa ku Kristovmu telu, ktoré je na nejakom konkrétnom mieste, lebo ani tomu samozrejme neveríme, že je možné, aby ľudia žijúci na Slovensku boli členmi nejakého zboru v Amerike. Môžu byť členmi zboru v Amerike, ale keď sú na Slovensku, tak mali by sa pripojiť k miestnej cirkvi. Ja, keď som sa znovu zrodil, takto som to prijal a pochopil, tak nás to vyučovali. Pokiaľ z nejakého neznámeho dôvodu bol by som prinútený žiť nejaký čas v zahraničí, tak aj keď som členom, súčasťou cirkvi na Slovensku, pripojil by som sa dočasne k miestnemu zboru, ktorý by bol kdekoľvek, by to bolo v nejakej časti sveta, našiel by som tam cirkev, ktorej by som sa stal súčasťou a popri tom môj domovský zbor by bol tu na Slovensku. Ale teda to som chcel poukázať, že sú ľudia, ktorí nerozpoznávajú tú hodnotu Božieho diela a Božej práce. A keď sú ale takíto odovzdaní a zaviazaní ľudia v cirkvi, tak ako tá vôňa nardovej masti naplnila vôňu domu, zrovna tak dá sa v cirkvi cítiť tieto skutky viery. Sú ľudia, v každom zbore sú ľudia, nemôžem povedať, že 100%, ale sú ľudia týchto výnimočných kvalít, ako mala Mária. A moja osobná túžba a modlitba je, aby aj ja som mohol byť takýmto človekom a aby čo najviacej takýchto ľudí bolo v cirkvi. Ale ľudia, ktorí s takýmto vnútorným postojom, s týmito vnútornými motívmi, s touto odovzdanosťou, vierou slúžia Pánovi, ich
prítomnosť naplňa Boží dom touto duchovnou vôňou. A dá sa to veľakrát cítiť, že tá atmosféra v zboroch, kde sú takíto ľudia, vie byť veľmi elektrizujúca, veľmi silne tam vie pôsobiť Svätý Duch, lebo je to milé a príjemné Bohu, takáto vôňa, tá vôňa, duchovná vôňa, tam prichádza pomazanie, prichádza tam požehnanie, prichádza tam sláva Pánova a tak ďalej. Teda nech nám Boh dá milosť, aby mohli sme byť takýmito ľuďmi. Znovu poviem, tieto dni, priatelia, využíme na to, keď nevieme sa štandardne stretávať v cirkvi, aby Svätý Duch mohol hovoriť k nášmu srdcu, aby mohli sme sa stať takýmito ľuďmi v čo najväčšej možnej miere. A to vám prajem z celého svojho srdca. Možno som bol trošku odvážnejší, nie len preto, že vôbec to nie je vypôsobené tým, že teraz vysielame online a nie sú tu ľudia, lebo toto sú témy, ktoré aj v cirkvi takýmto spôsobom by mi rozviazali jazyk. Je možné, že v cirkvi ešte ostrejšie by som to vedel vyrozprávať, pretože prítomnosť niektorých ľudí by ma povzbudila na to, aby som to hovoril, lebo žijú týmto spôsobom a zase prítomnosť niektorých ľudí by ma k tomu rozhorlila, aby som to hovoril, lebo žijú presne opačným spôsobom. Teda v cirkvi možno ešte viacej by ma to bolo nejakým spôsobom týmto smerom naštartovalo, ale nech vás Boh veľmi mocne požehná. Ďakujem vám za vašu podporu, za vašu lásku. Ste statoční, hrdinskí ľudia a to vám prajem, aby až do Pánovho príchodu vedeli sme takto žiť ako Mária a chcel by som sa modliť na konci. Dobre, haleluja. Pane Ježišu, my ťa chválime a vyvyšujeme a ďakujeme ti za tú dobrotu, milosť, lásku, ktorou si nás, Pane, prijal, ktorou sme boli zahrnutí v tebe, v Božom synovi. A ja ti ďakujem, Pane Ježišu, že my sme v tebe. Ďakujem za moc tvojej krvi, ktorá nás vykúpila, očistila, posvetila. Ďakujem ti, že my sme boli kúpení, Pane, vykúpení pre synovstvo a pre, Pane, dedičstvo, ktoré máme, Pane, v tebe, v Božom synovi. A mene Ježiša Krista ťa prosím, aj teraz tvoja drahá, svätá krv, nech prikrýva naše životy, nech obmyje, Pane, atmosféru domácnosti, nech prikrie manželstva, deti, nech, Pane, požehná všetkých bratov a sestry. A, Pane, ďakujem ti, že, Pane, ty si nás prvý miloval a, Pane, aj my milujeme teba. A ďakujem ti, že tvoja dobrota a tvoja milosť, Pane, z nás činí ľudí, ako bola Mária. A ďakujem ti, že z tvojej milosti a z tvojej dobroty, Pane, veľa už sme mohli urobiť, Pane, takýchto hrdinských skutkov a ja ťa prosím, daj nám milosť, aby aj v tomto sme rástli na tvoju slávu a prosím ťa, požehnaj mojich, Pane, drahých bratov a sestry, požehnaj, Pane, ich životy, požehnaj, Pane, našu službu, požehnaj, Pane, zbory a prosím ťa, mene Ježiša Krista, aby si požehnal aj pastora Jarda a modlím sa, mene Ježiša Krista aj ostatných pastorov, aby si požehnal a prosím ťa, mene Pána Ježiša Krista, aby, Pane, dal si, Pane, svoju milosť do našich životov, aby mali sme väčšie zjavenie o Tvojej láske, aby sme ju vedeli vierou, Pane, prijímať, aby, Pane, sme si ju nárokovali, prijímali do svojich životov a modlím sa mene Ježiša Krista, tento duch, ktorý bol na Márii, nech, Pane, skrze Božie slovo a skrze pomazanie Svätého Ducha, nech, Pane, prechádza aj na nás a na naše životy a nech je to na Tvoju slávu v mene Pána Ježiša Krista. Amen.